Volám sa Tomáš Šoltés a žijem tu v našej obci Most pri Bratislave ako váš sused. Uvedomil som si, že nestačí len hovoriť, čo by sa malo zmeniť, ale je čas prevziať zodpovednosť. A preto som sa rozhodol kandidovať na starostu obce Most pri Bratislave. Most pri Bratislave je miestom, ktoré sa za posledné roky výrazne demograficky zmenilo. Prichádzajú nové rodiny, pribúdajú deti, obec rastie. Zároveň však rast prináša výzvy. Vo svojej práci som sa naučil, že dobré výsledky nevznikajú sami od seba. Potrebujú plán, zodpovednosť a poctivú robotu. Presne takto chcem pristupovať aj k našej obci. Nechcem sľubovať nemožné, nechcem hovoriť to, čo sa dobre počúva, ale nedá sa splniť. Chcem vám povedať niečo oveľa dôležitejšie. Že budem starostom, ktorý bude medzi ľuďmi, že dvere obecného úradu budú otvorené každému, že rozhodnutia budú prijímané transparentne a v záujme celej obce, nie jednotlivcov, že každé euro z rozpočtu bude použité rozumne a hospodárne. Obec sa nedá riadiť z kancelárie, treba ju poznať, rozumieť jej problémom a predovšetkým počúvať ľudí, ktorí v nej žijú. Preto sa budem s vami počas nasledujúcich týždňov aj naďalej stretávať osobne, kde vám predstavím svoju víziu pre našu obec. Budem rád za každý rozhovor, podnet aj každú pripomienku. Pretože len spolu môžeme rozhodnúť, akou obcov bude Most pri Bratislave o 5 či 10 rokov. Nekandidujem proti niekomu, kandidujem za našu obec, aby bola bezpečná, moderná a dobre spravovaná. Aby bola miestom, kde budeme radi žiť, my aj naše deti. Nezáleží na tom, ako dlho tu žijeme. Dôležité je, že nám na našej obci záleží. Most pri Bratislave je náš domov. Starajme sa oň spoločne.